No a ide vlastne o knihu, ktorá systematicky, komplexne mapuje túto úplne prvú generáciu národného obrodenia. Je to kniha, ktorá spája ľavičiarov, pravičiarov, konzervatívcov, možno aj tých liberálnejších, ak sa takí nájdu, ale určite sa aj takí nájdu, takí tí rozumnejší, pokrokárov, aj tradicionalistov. Myslím si, že je to taká veľmi pekná publikácia pre každého, kto sa zaujíma o slovenské dejiny. A je veľkou výhodou je, že sa v nej nájde tak študent, tak možno kňaz, ktorý sa zaoberá teda dejinami katolíckej cirkvi, a v tejto súvislosti možno nájde sa v nej aj ekumén, aj evanjelik, pretože naozaj my spájali evanjelikov a katolíkov. Nájde sa v nej v podstate každý človek, ktorý sa úprimne zaoberá dejinami. A musím výrazne zdôrazniť, že je to kolektívne dielo. Na tejto knižke sa totiž podielala celá plejáda matičných, väčšina tohto nášho matičného kolektívu, takže podarilo sa nám urobiť vyslovene kolektivistické dielo o prvej generácii národného obrodenia, ktorí prvý kodifikovali jazyk, prvý preložili Bibliu, takže vlastne spoluautorkou knihy a vlastne hlavnou autorkou, o to ma mrzí, že nemohla prísť, lebo by to bolo oveľa zaujímavejšie, ona sa tej téme venuje v podstate dlhodobo, je Martina Matečková a ona vlastne napísala niekoľko článkov na Matica.sk, na web aj do časopisov, kde sa proste týmto osobnostiam dosť podrobne venovala. A ja som si povedal, že treba to nejakým spôsobom tie informácie všetky zosúľadiť do jednej, zosumarizovať do jednej knihy. Potom zorganizovala tú konferenciu na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika. Takže to bol prvý výstup textov, to bola prvá časť tej knihy. Potom sme sa s kolegami dohodli, že spracujeme medailóny o týchto osobnostiach. To bola tá najkolektivistickejšia práca. No a napokon ešte prišla ďalšia časť knihy a to sú reportáže z matičných podujatí. Je to napríklad pani Suchá, ktorá bude o Bernolákovcoch, o Všeslávii, alebo tej generácii tej evanjelickej, ktorá vlastne inšpirovala istým spôsobom aj Masaryka a ďalších. Hovorí sa to veľa o vzniku samostatného Slovenska. Áno, je to završením toho dejinného procesu, ale nemohlo by vzniknúť Slovensko, keby nevzniklo Československo, to treba povedať. A ja si vážim aj toho Československa, pretože není dobré úplne odsudzovať aj tie zásluhy týchto generácií, pretože museli sme mať nejakého brata, ktorý sa za nás postavil proti tej monarchii a tak ďalej. Čiže toto treba oceňovať. Samozrejme, malo to svoje chyby, malo to svoje hlavne politické chyby, na ktoré vlastne 20-30 rokov upozorňovali davisti. Takže ono sa to potom vyvíjalo ďalej, bola tá federácia, no a keby nebolo vlastne tej generácii, tej poslednej, ktoré sa bude vedať tej štvrtej knihe, teda davistov, Husáka, Novomestského, tak by nemohla vzniknúť ani tá samostatná Slovenská republika, ktorej právny základ dali práve ľudia, ktorí vybojovali federáciu v roku 1968 ako jeden z mála produktov toho obrodného procesu, tá federácia. To je tak, neviem, všetci sú nadšení z mojich inovatívnych nápadov, ale napríklad tento obal, jeho autorom je Martin Kovanič z Kopaničiarských novín, vynikajúci grafik, a on vlastne, ja som mu dal námet, teda máte tam z jednej strany Trnavu a z druhej strany Bratislavu a tie mesta akoby spolu do seba tak splývajú akoby. No a popredne máte kolorizovaných vlastne tých 5 najznámejších Bernolákovcov. Takže toto mu dáva takú popularizačnú aj formu. Čo sa týka napríklad utopistov, tam som zvolil tradičnejší motív, taký štýl asi, ako by to vyzeralo tak tradične, ako pôvodné utopické knihy som sa to snažil koncipovať. No a čo sa týka tých ďalších vydaní, tak samozrejme nadviažeme na tento štýl, aby to naozaj, keď si to človek kúpi, si to pekne mohol uložiť do tej poličky a vyzeralo to pekne. Boli to veľmi všestranné osobnosti. Venovali sa aj včelárstvu, to je tvoja Ingrid obľúbená téma, ovocinárstvu, praktické veci na dedine, učili tých ľudí základy, písať, čítať, počítať, úplne také tie najelementárnejšie veci, lebo naozaj tá spoločnosť na tom konci 18. a na začiatku 19. storočia bola veľmi zaostalá a v podstate oni sa snažili nejakým spôsobom ten slovenský ľud pozdvihnúť. Toto je podľa mňa najväčší prínos. Zakladali tie spolky.
čitatelské spolky, spolky triezdivosti, spolky, kde sa proste nejakým spôsobom hospodárska činnosť rozvíjala. Tam treba spomenúť Slovenské učené tovaristvo. To bolo vlastne úplne prvá taká kultúra, inštitúcia, ktorá bola celoslovenská. Čiže ak sme hľadali korene matice slovenskej, tak práve Slovenské učené tovaristvo bola prvá kultúrna, vzdelávacia, osvet. Robiť dobrú vedeckú monografiu je skvelé, ale urobiť ju tak, aby sa aj predávala, aby sa aj čítala, aby sa o to ľudia reálne zaujímali, to už je taký ťažší cieľ. A ja som si povedal, že použijeme aj tie moderné technológie, aj troška kreativity do toho zapojím. A napríklad taká zaujímavosť je tam časová os. Ono sa to zdá ako taký detail, ale práve na tej časovej osi môžete zistiť, kto sa s kým mohol stretnúť. Za akej éry pôsobil. Kto bol tedy panovníkom. To si mi ukradol ďalšiu otázku. No, takže mohli sa Štúrovci s Bernolákovcami stretnúť? Dať si vínko niekde? No, boli vlastne tri generácie tých Bernolákovcov. Tak spočítame, ešte je tam ten Oswald, ktorý bol vlastne taký post-Bernolákovec. A tí najmladší Bernolákovci, alebo katolíckí dejatelia 19. storočia, sa stretli pri založení Matice Slovenskej v roku 1863. A napokon aj tá hodžovsko-hatalovská reforma jazyka bola hodžovsko-hatalovská. Hej, hodža bol za Štúrovcov, mesianista známy, Štúrovec, evanjelik, a Hatala bol zase katolík a teda priaznivec tej Bernolákovčiny. A práve tá funkcia, vidíte, to je krásne na tých dejinách, jak sa tie veci potom postupne vyvíjajú, všetko do seba zapadá, tak to spôsobilo, že vlastne máme ten jazyk taký, ako máme. Lebo tá Štúrovčina predtým nebola taká, hej. Prečítajte si napríklad Slovenské pohľady 1846, je tam to burlo slovo, ako súcim na slovo, to úlo tam zmyslo, hej, to sa pomenilo, hej, tam boli modifikácie v tom jazyku, čiže Hatala do toho výrazne prispel. Takže aj toto je jedna z tých zásluh, že sa to nejakým spôsobom obrúsilo, nejak sa to, povedme to slovo anglicky, vytuningovalo ten jazyk. Takže aj takto treba na to pozerať, no. Systému, ano, a ono to proste vytvorilo tých Bernolákovcov, ako si tak behajú po Alpách, alebo niekde v lietadle. Áno, boli sme prekvapené, hlavne ženská časť osadenstva, že aký fešáci zrazu. A napríklad Bernolák tam vyzerá ako Paul McCartney v tom lietadle, takže aj takéto formy môžu nejakým spôsobom popularizovať tú tému a nejak ju priblížiť, lebo naozaj ako hovorí, že by si povedal, to je taká nudná téma, to ma nebude baviť. Áno, lebo podľa mňa u takej mládeže a u detí tí Bernolákovci sú vnímaní oveľa nudnejší, lebo predsa ten Štúr má také všelijaké pikošky a tie ako ženy okolo neho, ale čo tí Bernolákovci? A potom ešte, toto ešte ďalšia taká vec, že vyzdvihnú tie prvenstvá, že som to tak osystematizoval, ona tá kolegyňa vytvorila obrovské množstvo textov a urobila na to obrovskú prácu, ale moja úloha bola tá kulturologická, tá vedecká, zosumarizovať to, vytvoriť z toho nejaký výstup, vystihnú to najhutnejšie, čo tam bolo. Ale aj v takých tých praktických veciach, napríklad ten Štefan Závodník, jemu sa podarilo doslova z toho Mojtina vytvoriť takú akoby utopickú farnosť. On tam osobne prerábal tie kostoly, osobne tam tú poštu zakladal, alebo tam osobne pomáhal tým ľuďom pri zakladaní tých, ja neviem, vinohradov, ovocných sadov a tak ďalej. Čiže to bola normálne absolútna obeta pre tú komunitu. A keď sa dneska hovorí o angloamerickej sociálnej filozofii, napríklad o komunitarizme, že vyzdvihovať to komunitárne nad tým individualistickým, tak aj tí Bernolákovci a Štúrovci boli v tomto vlastne vizionármi, že ukazujú nám aj v 21. storočí, že tá spolupráca a ten kolektivizmus má oveľa väčší zmysel než ten bezbrehý individualizmus, kde každý myslí na seba a vieme, čomu to potom speje. Z toho, že konečne nás začala vnímať aj slovenská verejnoprávna televízia a konečne chodí aj na naše podujatia. No a jedným z nich bolo napríklad odhalenie busty veľkému slovenskému dejateľovi Ladislavovi Novomestskému, vynikajúcemu poetovi, davistovi, povereníkovi pre školstvo a osvetu, predsedovi Matice Slovenskej, predsedovi Spolku slovenských spisovateľov, človeku, ktorý etabloval modernu. No a je to takým mojim veľkým zadosťučinením, že sa to podarilo práve tej Alej národných dejateľov Martine. Z toho má veľkú radosť. A zároveň sme odhalili bustu aj Ivanovi Horvátovi, významnému spisovateľovi, právnikovi, diplomatovi. Mimochodom,
Málo kto vie, že práve Ivan Horváth s Vladimírom Klementisom bol jeden z tých, ktorým môžeme ďačiť za to, že máme hranice také, aké máme, pretože oni práve vyjednávali v tom povojnovom období aj takéto záležitosti. Čiže navyše Ivan Horváth bol vynikajúci prozaik, ja ho nazývam slovenským Fitzgeraldom. No a symbolicky sme mu odhalili pamätnú tabulu, tiež iniciovali aj mnoho ďalších podujatí. Napríklad storočníci Ladislava Ťažkého, mnohí ste osobne poznali. Ďalej Jozefa Murgaša, priekopníka radiotelegrafie. Ladislava Mňačka, významného spisovateľa. Jozefa Kronera, známeho herca. Dokonca sa nám podarilo oceniť Štefana Kvietika cenou Matice Slovenskej. Takže tých vecí, čo sa dejú, je neúrekom. A budeme to pokračovať a najbližšie podujatie, ktoré organizujem, je venované výtvarníkom, lebo aj ich treba podporovať a naozaj máme talentovaných výtvarníkov. Mimochodom práve dnes si ich môžete pozrieť na tej druhej budove na poschodí, vystavujú tam svoje diela, naše výtvarníčky najmä, matičné, napríklad Martina Kvašňovská, alebo Brigita Lehoťanová, alebo dokonca osobne tam je Maria Štrompa. Takže môžete ich prísť podporiť, kúpiť si nejaký obraz, podporíte kvalitné umenie a nádherne si doplníte byt. No a dodám teda, že bude to 10.12. pravdepodobne. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať pani kolegyni Novej, riaditeľke vydavateľstva, za vynikajúcu spoluprácu a veľmi, veľmi aj teda, by som to povedal, kooperatívna pri tvorbe tejto knihy a aj pri jej propagácii. Podarilo sa ju dostať do Martinusu, Pantareja, do všetkých tých knihkupectiev, čo nie je ľahké, si treba uvedomiť, dostať to tam. Takže ja veľmi chcem oceniť, že je to veľmi aktívna a čudorodá, nová, matičná. A teraz sme im urobili reklamu zadarmo. Nevadí. No a pointa je, že vlastne takýchto ľudí treba podporovať, ktorí sú snaživí, aktívni a činorodí. A keď máme ten rok slovenských žien, tak tu máme aj druhú novú riaditeľku, pani Katarínu Kolárikovú, Koňarikovú, ktorá je takisto veľmi aktívna, takže podporujeme aj ženy Matice Slovenskej. Ďakujem pekne. Ďakujem Lukášovi, vážení páni. Bolo to povedané už mnoho. Ja by som sa taktiež chcel poďakovať všetkým, že ste prišli, všetkým autorom, ktorí prezentovali aj včera. Dnes aj kolegovi Vindárovi, aj kolegovi Pernému, ktorí sú moji rovesníci. Obidva majú za sebou niekoľko kníh, teda upávate mi dať ma prvú monografiu v podstate za sebou, takže ešte mám čo doháňať. Ale ja by som chcel hlavne poďakovať pani riaditeľke Ingrid Majerikovej za jej snahu, za jej obetavú prácu a za ten čas, ktorý strávila na príprave. Veľký potlesk pre ňu. Práve v celej bibliotéke, strávili tu celé 4 dní. Včera bola pekná prezentácia, dneska bola, myslím si, že taktiež pekná prezentácia. A ja som veľmi rád, že sa Matica opäť vrátila na tento týždeň. Takže Ingrid, ďakujem ti pekne a ešte úspešné 2 dní ti prajem. Tak ďakujem všetkým a ja teraz pozvem na pódium ďalších prezentujúcich.